od minulého roku máme pred kultúrnym domom zrekonštruovaný parčík a v parčíku zrekonštruovanú aj fontánu. Zo začiatku nie, ale tento rok sme si teda ako občania všimli, že fontána, ktorá predtým bez problémov striekala, tak tento rok mnohokrát vôbec nestrieka, alebo teda poviem to tak, že úboho strieka. Hej. Čím to je? No, fontána funguje v takom režime vodnom, hej, keď periodicky sa zapína a vypína, takže keď aj nestrieka, neznamená, že je pokazená. Ale je pravda aj to, že nejako sa rozmohlo znečisťovanie tejto našej fontány. Chodí tam viacej ľudí, chodia tam mamičky s deťmi a vidíme, že častokrát, či už detičky alebo aj dospelí, vlastne tam vhadzujú nejaké nečistoty, možno odpadky, trávičku, kamienky. No a to potom spôsobuje, že vlastne tá fontána a napriek tomu, že je tam nejaké trojnásobné filtrovanie tej vody, sa zanášajú tie filtre. Takže je problém niekedy s tou fontánou. Čiže to nie je technický problém ako taký technický, že by sa to kazilo, ale je tam, dá sa povedať, nejaký vonkajší vplyv a tým vonkajším vplyvom môžeme nazvať to vandalizmom, hej? Či už teda od nevinných malých detí, alebo teda asi aj niekto starší, teda nejaký výrastkovia, alebo hej, čiže tak úmyselné. Áno. Niekedy to tak vyzerá, že si nevážime, ak máme niečo pekné, že predsa len ten park s fontánou oživili to prostredie, čo je tam. Mnohí si naozaj s radosťou prídu tam posedieť a porozprávať sa, možno si trošku oddychnúť, ale sú aj takí medzi nami žiaľ, čo vlastne napriek tomu, že je to pekné, tak chcú nám to kaziť. Máte ako mesto, máte niekoho zazmluvneného, alebo kto to prevádzkuje, kto to púšťa, myslím, teda zapína, vypína a kto to čistí? Sú to len obyčajní lajci, nejaké malé obecné služby, alebo teda máte dokonca firmu, ktorá toto prevádzkuje? No, s takou fontánou je dosť problém, lebo nie je to také jednoduché, ako navonok to vyzerá. Celá tá fontána má svoju vlastnú strojovňu, prívod vody, hej, prívod elektrickej energie, odtok vody a tak ďalej. Takže je to také komplikované. Tým, že je to elektrické zariadenie, sú tam nutné revízie a odborné prehliadky pravidelné. Takže je na to zazmluvnená firma, ktorá ju aj vybudovala a naďalej nám ju udržiava za nejaký paušálny poplatok. Samozrejme, v tom poplatku je ešte zahrnutá aj nielen starostlivosť teda o tú fontánu, ale aj všetky materiály, všetky dezinfekčné, čistiace prostriedky a všetko, čo je nutné a čo je spojené s jej prevádzkou. Čiže navonok to ozaj pre lajka môže a vyzerá tak jednoducho. Že dobre, je to tam nejaká nádržka, nejaké čerpadielko, niečo ako v akváriu, hej, že si to tam žblnká, ale popri tom vidím, že tam idú tam aj nejaké chemikálie, nejaké revízie, že to asi jednoduché a z druhého pohľadu asi ani lacné nebude. Pravdepodobne zvýšil sa počet tých údržbárskych cyklov, predpokladám, keďže to takýto vandalizmus v tomto roku nastal a zvýšila sa aj fakturácia od tej firmy, alebo inak povedané, stojí to mesto viac? No, uvidíme, ako to všetko dopadne. Zatiaľ avizoval náš teda dodávateľ tejto služby, že pravdepodobne mu tá čiastka nebude postačovať, pokiaľ teda bude takto častejšie, musí to chodiť čistiť, ale zatiaľ sme sa nedohodli na zvýšení. Takže uvidíme, možno, že sa aj naši občania, tí neprispôsobiví a tí, ktorí to robia, umúdria. Možno, že sa stav vylepší, takže nebude nutné zvyšovať túto čiastku. Rozmýšľali ste, alebo dokonca spravili ste už niečo proti tomu, teda inak povedané o nejaké opatrenia, že ako by sa toto dalo vyriešiť, tento vandalizmus? Oslovili ste, ja neviem, tam možno ľudí, ktorí tam bývajú, že či by, keby tam niekoho videli, že či by nezavolali, čo by teda mohlo byť teda aj automaticky, že by mohli zavolať niekoho, teda myslím tým políciu, keby videli, ale čo ste spravili teda, aby sa toto neopakovalo? Dali ste možno sieťku, viac filtrov, alebo? Pascu. No, o opatreniach z pochopiteľných dôvodov nebudem rozprávať, ale samozrejme, bolo by najlepšie, lebo myslíme si, že nebude to množstvo ľudí, asi to budú nejakí jednotlivci, alebo no tak detičky, tam len treba mamičky, aby dávali väčší pozor. A to nie je také hrozné, hej, ale nejaké ostatné veci,
Bolo by iste veľmi dobré, keby aj okoloidúci ľudia niečo videli a nahlásili mestskej polícii, lebo u nás už je skôr pravidlo, že keď aj vandalizmus existuje, tak vlastne nikto nikdy nič nevidí a potom je aj ťažko chytiť toho vinníka. Takže uvidíme. Snaď sa to všetko dá do normálnych koľají. A budeme sa vytešovať z tej peknej fontány aj naďalej všetci. Ja len, aby teda diváci pochopili, že sa rozprávame o probléme, ktorý nie je problémom tým, že tam raz za čas pláva nejaký papierik, alebo že tam nejaké detičky hodia 4 kamienky, ale jedná sa tu o periodicky, cyklicky sa opakované vandalizmy a teda vyzerá to tak, že je to niečo, niekto naschvál, že tam hádže a vo veľkom množstve, hej, že sa tu nerozprávame tak len o s vandalizmom sa nestretávame len tu v podstate v celom meste, hej, čiže stačí sa prejsť po meste a vidíme, že sú naozaj medzi nami aj takí menej prispôsobiví občania, ktorí možno vadí, že je niečo v meste pekné. Vidíme aj v parku, kde sú vysadené kvety, že teda sú pošľapané, alebo často sa nám stáva, že sú kvety vytrhnuté a ukradnuté, alebo sú len naschvál vytrhnuté a nechané tam, aby vyschli, hej. Na mostoch, keď máme hrantíky, tak tie, však vieme, ako to dopadlo minulý rok. Dúfajme, že dneska, teraz, tento rok to bude lepšie a že tie kvietky naozaj dožijú až do jesene, hej, že nám hádžu do, nie nám, veď to všetkým, hej, nie nám, mestskému úradu, ale to je pre všetkých, aby nám to skrašľovalo nejak to naše prostredie. Takže skôr by sme možno mali prispieť do toho spoločného a nie ešte z neho uberať alebo to kaziť. Stojí to vlastne na všetkých, zo spoločnej kasy to ide. No, minulý rok aj my sme teda niekoľkokrát v roku ako televízia, myslím, vysielali takýto vandalizmus, teraz myslím na tie kvietky a mosty a podobne. Stalo sa však, v podstate už máme, dá sa povedať, pol rok, stalo sa už aj teda konkrétne prípady tento rok takéhoto vandalizmu, okrem tej fontány, samozrejme, ktorú sme už rozobrali, myslím čo teraz sa týka iné. Kvetov alebo čohokoľvek, akéhokoľvek vandalizmu samozrejme. V meste. Konkrétne s tými kvietkami to funguje stále. Je tak, že to je vec nepretržitá, hej? To, áno, pretrváva to, no možno, že nie v takom rozsahu, že by teda už v takom veľkom moste, že nám to nehádžu zatiaľ do potoka. Ale tak stávajú sa, samozrejme, priebežne sa stávajú takéto prípady. Dokonca vieme, však stačí sa prejsť po okrute, že ako to tam vyzerá. Vieš, potom občania teda nás vyzývajú na upratovanie, veď v poriadku, kto iný, keď nie mestský úrad, alebo mestský podnik služieb, alebo menšie obecné služby. Ale najlepšie by bolo, keby sme to nemuseli upratovať, aby ľudia neznečisťovali v takej veľkej miere to prostredie, v ktorom žijeme. Lebo niekedy to ozaj prípada, že je to zámer, alebo veľmi veľká nepozornosť. Čo je nepochopiteľné, lebo keď to už má naložené v aute, pravdepodobne ručne, hej, tento vrece odpadu tam nedoniesol. A keď to už má naložené, či v aute, či na bicykli, alebo kdekoľvek, tak bezplatne to môže odovzdať ten odpad v mestskom podniku služieb, alebo aspoň priviesť ku kontajneru, kde vlastne ho zoberieme. Ale teda hádza to na okrutu a ešte na také najmenej prístupné miesta, kde viem, o čom hovorím, pretože aj minulý rok, aj predtým mestský úrad upratoval vlastne toto prostredie, túto časť, a len minulý rok sa tam vyzbieralo nejakých 760 kg odpadu, čo je na ten krátky úsek. Len na okrúte, hej? Len na okrúte, no. No, to sú, no to sú na okrúte a na tej voznickej ceste. Áno, no, dá sa povedať mimo centra hej, mesta. Hej, ja mimo že centra, mimo centra. No je to fakt. Teda veľa. Dobre, na záver teda, čo by ste mohli odkázať občanom alebo tým, ktorým teda mesto versus občan a takýto vandalizmus? No, čo by sme odkázali? No, na záver možno prianie, aby sme všetci chodili s otvorenými očami, aby sme tým, že odchytíme možno nejakých tých nespratníkov, aby sme teda zachovali všetko to, čo je v meste pekné. Stojí nás to peniaze, tak nech sa z toho tešíme čo najdlhšie. Tak to s takýmto prianím by sme aj mohli skončiť. Ďakujem za rozhovor.